Chalani, máte nejaký vzor, nejaký idol, na ktorého by ste sa chceli podobať? Chcel by som jedine tak lyžovať ako... ako sa volá tá lyžiarka? Hej, Velzuzulová. Mne sa páči, ako lyžuje. A ty máš nejaký vzor prezrať? Nemám. Tak je to Peter Sagan? Není. A čo nejaký futbalista? Vidím, že máš futbalovú čiapku. Máš nejaký vzor? No, FC Barcelona. Messi. Hrávaš futbal? Áno. Takže sa nemusím ani pýtať, či ťa to baví. A aký tvoj sen? Chcel by si byť slávny futbalista možno raz? Áno. A čo je tvojim snom? Čím by si chcel byť, keď vyrastieš? Chcel by som reprezentovať Slovensko vo florbale. Lebo ja už chodím na florbal od 3. ročníka. Aký je váš idol alebo osobnosť, ktorú obdivujete, prípadne by ste sa chceli na ňu v niečom podobať? Čítala som kedysi príbeh, údajne to bol fikcia, ale volal sa muž, ktorý sadil stromy, možno ste o tom nepočuli. Tak toto bol môj idol, pretože zo splundrovanej a zničenej krajiny urobil raj tým, že tam vysadil stromy, vrátila sa voda, vrátil sa život. Proste pre mňa to bol jeden krásny príbeh, pretože mňa dosť trápi, keď tak rúbeme, ako rúbeme a správame sa, ako sa správame. Takže vy ste tak ekologicky založená žena. Myslím si, že dosť. Aj sa správate ekologicky a čo robíte preto, aby sme tu mali udržaný ten poriadok a rovnováhu v prírode? Starám sa aspoň o tú svoju záhradku. Deti učím, nelám, netrhaj zbytočne, toto je zdravé a tak. Viac sa nedá. Takže určite ich aj to, aby neznečisťovali to svoje okolie, aby si ho vážili. To určite. To určite. Máte nejaký vzor, nejaký idol, ktorý by ste možno chceli byť ako on? Ako kto? Hoci kto, herec, spevák, spisovateľ. Ja som sám sebou. Môj vzor je moja rodinka, moje vnúčence a to je všetko. To je podstatná vec, preto žijem. Nerobím si z tých novodobých celého byť, dá sa povedať nič. A koľko máte vnúčeniec? Dve. A v čom? Jedno 4-ročné a jedno bude mať rovčík, teraz zlatučké. Čo sú vám takým vzorom? Čo sa vám na nich najviac páči? Žijete pre rodinku. Pokiaľ máte zamestnanie a zdravie vám, ako tak slúži, tak to je podstatné. Iné nepotrebujete. Máte nejakého idola, nejakú známu osobnosť, na ktorú by ste sa chceli podobať, alebo vás niečím zaujal? Ani veľmi nie. Som rád, že som taký, aký som sám. Ako by si sa opísal? Čo je na tebe najlepšie? Ktorá vlastnosť sa ti najlepšie páči, najviac tvoja? Takto z rýchlosti to som vám nevedel hneď povedať. Ťažké otázky dávate. Takže žiadny spevák, žiadny športovec, nikto taký nezarezonoval teraz u vás? Ste sám sebou. A aký ste? Ste komunikatívni alebo ste tichý? Skôr ten tichý, alebo keď už poznám tých kamarátov, tak komunitaktívny. Tak len... ľudí, ktorých poznáte dokonale, tak ste rečník. No, presne. A čo vy, máte nejaký vzor a idol? Fú, iba kamarátky zo pár, čo poznám. A čo sa vám na nich páči? Prečo sú vašim vzorom tie kamarátky? Rovnaký štýl, alebo tak, ako by som ja chcela vyzerať väčšinou. Aký štýl, prezraďte, čo sa vám páči? Ja skôr eleganciu, ale aj šport, akože, ako kedy, no. Šport aký? Ja behám. A teraz idem lyžovať, no, zo školy. Tak aj súťažne, alebo rekreačne? Len tak, pre seba. Máte nejaký vzor, osobnosť, ktorú uznávate? Nie, ma teraz. A nejaká obľúbená speváčka, herec? No, tie klasické, tie naše, za tých našich čiast, čo boli tie. Ktorá je taká naj? Pre vás? Čo ja viem, z tých ľudoviek väčšinou len, lebo tieto moderné, tomu už človek nemá taký vzťah ako tí mladí. Máte nejaký vzor, nejaký idol, nejakého človeka, ktorý vás v niečom motivoval a prípadne by ste sa mu chceli v niečom aj podobať? Nevyberal som, pretože špeciálne ani ja nie som nejaký typ, ktorý je jednostranne zameraný, skôr som univerzálny človek, ktorý si dokáže poradiť jak s elektrikou, tak so strojarčinou, tak dajme tomu so stolárčinou, ale... A idol človeka je podľa mňa zásada taká, že môže byť, ale vyberám skôr univerzálne zo všetkých niečo, aby to nebolo tak jednostranné, pretože tá jednostrannosť taktiež nie je dobrá.
tak jak dieta není jedna strana dobrá, tak nie sú dobré ani ľudské vzory, pretože lepšie si vyberať z každého to optimálne, to lepšie, čo je pre človeka. Pretože každý sme osoba zvláštna, samostatná, ktorá vie, čo potrebuje. Tak, to ste veľmi pekne povedali. Máte nejaký vzor alebo idol, ktorému by ste sa chceli podobať, alebo vám s niečím inšpiroval, motivoval? Neviem, asi ani nie. Možno keď som vám mladá, ale teraz už v tomto veku už... To, koho ste obdivovali, keď ste boli mladá? Ojojoj. Mladšia. To, bože, to bolo ešte také v puberte, to už nepamätám. Speváčky, pop music a nejaké také? Hej, väčšinou to boli také, že speváci to boli alebo tak, ale nejaké herci alebo také, ani neviem. Žiadna obľúbená osobnosť, koho radi vidíte v telke, keď je tam už postýkrát? Tak... Vidám niekoho rada v telke, ale čo ja viem. Sú to väčšinou nejakí mužskí herci, nejaké tie sex symboly naše slovenské? Jasné, že skôr je mužský. A kto konkrétne, povedzte? Neviem. To neviem, nemôžem sa veľmi vyjadriť, lebo máš, že bude žiarliť, takže... Takže nechám tak... Tak nejaký taký Janko Koleník náš, alebo taký herci, či... A viete čo, ani nie. Akože keď sú veľmi takí, že nejaký... extra sexy, čo ženám sa páčia, tak nie. Ja mám rada skôr takých obyčajnejších mužov, alebo tak nie nejaké extra idoly. Tak okrem výzoru je teda dôležitá aj tá povaha, teda aj tie vlastnosti, že? Samozrejme. Máte nejakého idola, alebo človeka, ktorého obdivujete, prípadne by ste sa chceli na neho v niečom podobať? Na Yetiho.